Drahý otec protosinkel, otec kancelár, duchovní otcovia, milé sestričky, bratia a sestry, milí mladí priatelia, svetlo a tma, život a smrť, radosť a smútok. Sú to pojmy, ktoré sa v tomto momente a v túto veľkú sobotu premiešávajú a človek mnohokrát má taký pocit, že nič nemá jasné. Kňazstvo nastúpilo na liturgiu v tmavých rúchach. Zrazu sa objavili spoza ikonostazu v svetlí. Spievali sa smutné nápevy. Zrazu sa vstúpilo do radosnejších a nádejných. Toto je Veľká sobota. Sobota, v ktorú Kristus odpočíval v hrobe. A mnohé tieto veci, ktoré my prežívame obradovo, sa premiešávali v mysliach apoštolov, ktorí uverili v Krista a zrazu ho videli na kríži zomierať. Vkladali do ňoho nádej a on bol pochovaný do hrobu. Toto je tá Veľká sobota, v ktorú aj kresťanstvo si dáva ako také mnohé otázniky. Je viera ešte v srdciach kresťanov? Keď mnohí nám vyčítajú, že kresťanstvo dnes je príliš povrchné. Viera je predsa čosi vnútorné. A kresťanstvo sa prezentuje veľkými slávnosťami, veľkými aktivitami, čím si, čo je vonkajšie a nie vnútorné. Kde je teda pravda? Kde hľadať istotu toho, že to, čomu veríme a to, čím sme, je v poriadku? Áno, je to Veľká sobota. Sobota, v ktorú i apoštoli akoby mali zmetok vo svojej mysli. Len tento zmetok sa postupne vyjasňoval práve svetlom od Kristovho hrobu. Svetlom, ktoré zažiarilo vtedy, keď Kristus stál. Aj my, ako veriaci tohoto 21. storočia, môžeme mať vo svojich mysliach istý druh zmetku. Kto sme teda my vo svete? Čím sme? Prečo sme? Prečo veríme? Naozaj je pravdou, že sme natoľko spovrchneli, že viera už nie je to, čo je v nás, ale iba to, čo navonok prezentujeme obradmi alebo slávnostiami. Aj Kristus, ktorý verejne učinkoval a slovom a zázrakmi zaujal mnohých ľudí, ako si zrazu stíchol, pribíli ho na kríž a je v hrobe, v tichu. Nik o ňom nepočuje. Ale predsa aj v tomto tichu Veľkej soboty prežaruje akási zvláštna atmosféra moci prúdiaca od hrobu. Katarína Emerichová, ktorá mala videnia udalosti pri kríži, pri ukrižovaní, ale i pri pochovaní a vzkriesení, spomínala, že vo vízii vidí uzavritú sieň. Žien, mironosičiek, ktoré sa chystali na ďalší deň po sobote, ktorá bola sviatkom a kedy nemohli si dovoliť takúto cestu na cintorín alebo k mŕtvemu, chystali si oleje. V tej vízii ona popisuje, vidí aj Máriu, ako vychádza von. Jej pohľad smeruje ku Golgote, kde včera pribili na kríž jej syna, kde ho pochovali. V srdci zaznieva bolesť matky a zároveň otázka. Synu, prečo si mi to urobil? A Katarína Emerichová hovorí, a odpoveď sa jej vracia priam počuteľne. Neplač nado mnou, matka. Vstanem a preslávim sa, tak ako sme to dnes
v nadhrobnej jeruzalemskej utierni spievali. Mária už má nie predtuchu, ale istotu Kristovho vzkriesenia. Z toho ticha k hrobu k nej presakuje akási mimoriadna sila a moc. Moc života, ktorý je skrytý v semene. A keď príde jeho čas, to semeno vyráši mimoriadnou silou. Moc života, ktorá je skrytá v semene, o ktorom Ježiš tak príkladne hovoril, aj semeno, kým nebude zasiaté do zeme, neprinesie úrod. Ono musí odumrieť, aby prinieslo novú úrodu. Tak aj syn človeka bol uložený do zeme, pochovaný, odumrel v tej ľudskej prirodzenosti, aby priniesol úrodu nového života. A ten život presakuje aj z hrobu. A ten život presakuje aj z tej doby, v ktorej sa nám zdá, že kresťanstvo je príliš povrchné. Že kresťanstvo kde si ustrnulo na zvykoch a tradícii. Ale ono má vlastnú silu života, ktorá nie je záležitosťou múdrosti teológov ani kňazov, alebo šikovnosti aktivít veriacich. Tá sila je Božieho charakteru, ako je aj sila samotného života. A tento život dnes, v túto Veľkú sobotu, pomaličky presakuje nielen do liturgie, ktorú slávime, ale pomaličky naplňa ovzdušie a vnútorné vnímanie tých, ktorí sú citliví na Boží závan. Prežívame Veľkú sobotu. A v súvislosti s Kristovým umučením a pochovaním si môžeme dávať otázku. Je už pochované kresťanstvo na Slovensku? Je už pochovaná viera v našich rodinách? Možno, že povrchne sa to tak dá povedať, lebo necítime v spoločenskej atmosfére čosi silne kresťanské. Ale vieme, že to, čo sa povrchne dá len takto povedať, to nemusí byť taká pravda, ako nám ju zvýrazňujú politici a tí, ktorí sú nepriateľmi náboženstva a viery. My vieme, že Božia moc sa ináč prejavuje, než sa prejavuje moc politikov alebo moc z tohoto sveta. Ona, kde si drieme, je nedefinovateľná, ale keď vyráši tak veľkou silou, že človek ten život už nevie zastaviť. Bratia a sestry, aj my sme prežívali 40-denné obdobie veľkého pôstu. Ako by sme sa stiahli so všetkými burácajúcimi slávnostiami, oslavami, aktivitami a stiahli sme sa tak, kde si do interiéru chrámu, slúžiac VPDčky, stretávajúc sa na pôstnych molebenoch, v tichosti prežívajúc deň za dňom. Aj v nás tá sila, semena kdesi pomaličky vsievaného do nášho vnútra je. Len si ju je treba uvedomovať a dať jej priestor, aby nástupom Paschy, sviatkov vzkriesenia Krista, aj my sme vyrášili novou silou viery v rodinách a v spoločnosti. Lebo viete, ak semienko, ktoré padne do zeme, nevyrazí von zo zeme k novému životu, ono tam môže zhniť alebo zaschnúť a potom už neprinesie žiadnu úrodu. Veľkopôstne obdobie malo vsievať do našich srdc tie zárodky Božej milosti, ktoré môžu byť skryté v našich srdciach, ale oni sa musia drať na povrch.
a vyrášiť novou silou, ktorá obrodí tento svet a obrodí naše rodiny a znovu dá zažiariť tomu Kristovmu životu. Tak, ako tomu bolo pri istej príležitosti, keď ešte za socializmu väznili ľudí, čo verejne vyznávali vieru, alebo jednoducho boli politicky nepohodlní. Vo väznici KGB v Moskve bolo väznených viacero ľudí. Istá pani spomenie susedke: počúvaj, zajtra je Pascha, Veľká noc. Fakt, to je fakt. Ani si tu vo väznici nevieme uvedomiť, jak tie dni bežia. Ale Pascha to je sviatok radosti, modlitie, hojnosti. A my sme tu v tých dierach pozašívaní, pozapchávaní, jak zvieratá. Aj my potrebujeme cítiť Kristovo víťazstvo. A tak nevdojak pani skríkla: Kristus voskrese! A spoza ostatných mreží sa ozývalo: vo istinu voskrese, vo istinu voskrese. Nedokázala zadržať vo svojom vnútri tú silu myšlienky, že Kristus stal. A strážnici už boli slabí na to, aby zadržali hlasy desiatok a stovák ľudí, ktorí radosne odpovedali: vo istínu voskrese, Kristus voskrese. Brat, sestra, možno sa aj nám zdá, že spoločnosť a svet prežívajú dosť dlhý deň Veľkej soboty, kedy je Kristus akoby v hrobe, to kresťanstvo akoby utlmené v rodinách, spoločnosti. Ale vedzme, že životu, tej Božej sile, nikto nedokáže zabrániť. Lebo ona pôsobí vlastnou mocou. A tak v tejto nádeji, prežijúc Veľký pôst, že ten zárodok Božieho života je v nás, vstupujme do sviatkov vzkriesenia. A potom už nechajme zo seba vyrašiť to radosné svedectvo o Kristovom vzkriesení doma v rodinách i vo svete, v ktorom žijeme všetci. Prosme aj Máriu, našu nebeskú matku, aby na jej príhovor táto sila života prebudila k životu viery aj ostatní. Sláva Isusu Kristu.